Ano? Nejaký prankster. Každopádne ľudia, vítam vás ľudia pri room toure. Áno ľudia, došli na tom videu na tomto kanále. Chceli ste setup tour, mali ste ho, chceli ste room tour, tak tu ho teda máte. Poďme na to. Keď vojdeme do izby, tak ste videli plagáty na dverách. Aj tuto ľudia vidíte nejaké plagátiky. V tejto strane ľudia vidíte všetky kontinenty, ktoré som ja na kresle. Proste všetky sú ručne kreslené vlajky všade. A to stena je rozbité, pretože musíme tu premaľovať. Tu ma vypíneš na svetlo. Wow! Ľudia, no túto tú skrinu nazývam LEGO Svetiňa. Prečo? Pretože je plná LEGA. Tuto tady mám LEGO sety, ktoré som stával buď ja, lebo som ich rozbil a stalo mi z nich len nejaké autíčka alebo nejaké časti. Tuto mám LEGO City kompletné sety. Tuto mám LEGO Star Wars. Tuto mám nové LEGO sety a tuto mám aktuálne veci, na ktorých pracujem. Také tie pozadia do animácie, tuto hore nemám, sa mám nejaké krabice. V týchto tu ľudia krabicách sú plné lega. Sú plné lega, ktoré som stále nepotriedil. Ďalej ľudia, tuto máme skriňu. Proste, kde mám vecičky. Tu mám takúto krásnu lampičku, pri ktorej mám takéto krásne obrazy 3. Krásne. Mám tašku, vole. Ľudia, toto tu je môj stolik, ľudia. Toto tu je môj setup, hej. Čiže pokiaľ ste nevidel môj setup, tak odkaz máte dole v popise. Áno, tu mám proste nejaké farbičky, nožničky, takéto vecičky, hej, proste zasvietíme si tu. Je to tu takéto krásne, tu mám tlačiareň, tu mám nejaké zošitky a takéto vecičky. Tu mám na parapete, tu mám router, počítadlo, kvetinky tu mám, kaktusik tu mám, kalendár tu mám a toto tu mám. Máme tu samozrejme krásny výhľad na stále halloweenské ozdoby. Tu mám koš, tu mám ľudia ďalšie plagátiky. No ľudia, toto tú skriňu nazývam skriňa mojho života. Prečo? Pretože tu ľudia všetko v tejto skriňi sa nachádza, čo tvorilo môj život aj čo tvorí aktuálne. A je to aj všetko, čo opisuje moju osobu, hej. Čiže začneme s tým, toto tu máme ľudia telku. Tu máme PlayStation 4, tu máme ovladače. Tu máme nejaké zapojky, tu máme ešte Sony prehrávač, CDčok a takéto vecičky. Tu máme k tomuto takéto krásne reprači. Krása. Ďalej tuto hore mám nejaké hradíky, nejaké fotečky. Tuto mám ľudia knižnicu. Tuto mám ľudia nejaké vojenské zaujímavé veci. Ideme sem. Tuto mám všetky moje hry. Budem robiť ešte herný túr vlastne. Čo mám, aké mám hry. Ďalej tu máme nejaké takéto konzole. Toto tu, na toto som točil unboxing, toto tiež máte v popise. Máme nejakú ľudia takúto proste klasickú konzolu, ktorú sme mali každý v detstve snad. Ďalej tu mám vysielačky. Tu máme ľudia ESET antivírus slovenský setík, tu máme ešte zabalený. Tu máme krabičku. Tu mám nejaké ako mikrofónik na streamovanie, také nejaké herné kábliky. Ďalej ľudia, tu máme takú moju zbierku stickiesov. Nejaké ľudia kamene zo Spišského hradu, pozrite sa ľudia. Tento kamen som tiež našiel na Spišskom hrade, kde je niečo takéto tam spravené, čiže možno tu nejaký v stredoveku nejaké dieťa, nejaký človek si tam niečo kopal. Tuto máme ľudia figurky, na ktoré som točil unboxing, čiže to máte tiež dole v popise. Tuto mám proste len krabičky, ktorým mám niektoré vecičky také podelené, všelijaké veci proste. Ďalej ľudia, presúvame do tejto tu sekcie. Hore máme Pinokia. Dreveného, homemade, máme tam nejaké lampičky, tuto máme ľudia športovú skrinku. Ako vidíte, športová skrinka. Tuto ľudia máme takú čitateľskú knižku, ktorá tiež akože sa spája s knižnicou, pretože ľudia máte tu knižky, máte tu rozprávky, fajku, pri ktorej čítate, máme tu ľudia túto krásnu žirafu. Ďalej tu ľudia máme skrinku, ktorá opisuje moju osobu, kde vlastne mám rád Lego, vlastne sú tu všelijaké také moje zaľuby, čo tu máme. Máme tu meteorit, mimoňa, máme ľudia všetky moje sociálne siete na tomto tu postavené. Áno, čiže môžete tam dať všade follow. Máme tu ľudia takú krabičku, ktorú som postavil, ktoré mám také moje spomienky. FCB Barcelona vytlačené, slovenská prvá pomoc a lodička. Tu je niečo opäť z môjho života, pretože toto je skrinka môjho života. No a tuto máme ľudia skrinku môjho detstva, čiže tuto máme ľudia rôzne CDčka, Tom & Jerry, Wall-E za Gromit, proste Postar, Poštar, Pet, Bob, Božek staví, toto máme ľudia CDčka, Pata a Mata, rôzne ďalšie CDčka rozprávkové. Máme klavír z môjho detstva, proste všelijaké autíčka, veci, čo tvorilo moje detstvo. Ďalej ľudia, toto máme hudobnú poličku, ktorá vlastne tiež tvorí
môj život, pretože chodím na hudobnú, čiže tu máme takéto nejaké hudobné veci. Tuto ďalej dole máme takéto moje osobné vecičky, ako keby z práce moje, hej, zo štúdia Early. Rôzne scenáre tu mám rôzne scenáre, kresby. Tu dole tu máme nejaké hry, proste stolné hry na hranie. Ďalej ľudia, toto je moja postierka, na ktorej spinkám. Áno, toto je ľudia moja fotka. Tuto ľudia máme Legendy 2, nice. Tuto máme ľudia Minecraft obrázky, tuto ľudia máme môj nočný stolík. Tuto máme ľudia cymbál, na ktorý hrajeme, to veľmi krásny nástroj. A ďalšie obrázky, ľudia, tuto máme takúto poličku. Tuto máme ľudia ďalšiu skrinku, tuto máme ľudia kresbu, hodinku, ďalšiu moju kresbu, ďalšiu moju výtvor. Buď ticho. Tuto máme voňavku, tuto máme proste takéto foťačiky, kazetky, ďalšie kazetky. Filmová taká vec, tu máme proste foťači, ktorom nič nemám, takú krabičku, tu máme ľudia presýpacie hodiny, vysoké Tatry teplomer, tu máme Minecraft knižky, proste takéto veci, že tu máme ľudia takéto rekvizity krásne. Teda ďakujem za pozeranie, videli ste všetko, čo tu mám, videli ste všetko, ako to tu mám usporiadané, čiže vám ľudia ďakujem za pozeranie. No tak teda majte sa, vidíme sa u nového videa, tak teda čus!